V mestskom sade sa uskutočnil ovocinársky kurz. V stredu 11. oktobra sa v mestskom sade v parku Štefana Mojzesa konali hneď dve akcie. Projekt spoločne pripravili v rámci spolupráce projektové oddelenie a oddelenie životného prostredia Mestského úradu v Žiari. Mesto získalo 11 500 eur od nadácie Slovenskej sporiteľne v rámci grantového programu. Celý projekt mal názov Netradičné ovocné druhy pre opeľovače, pre adaptáciu na zmenu klímy aj pre zdravie človeka v meste. Jeho cieľom bolo vytvoriť harmonický systém, ktorý zohľadňuje potreby životného prostredia opeľovačov, ale aj zdravia obyvateľov nášho mesta. Projekt bol rozdelený na dve časti. Tá prvá začala do poludnia. Ráno o 9. sme mali výsadbovú akciu. Veľmi sa tešíme vysokej účasti, hlavne škôl, ktoré nás prišli podporiť a všetci žiaci sa zapojili do výsadby aktívne. Bolo pre nich nachystané aj v rámci tejto grantovej dotácie občerstvenie. Do výsadby sa zapojili žiarska jednotka, štvorka a študenti z gymnázia Milana Rufusa. Prišli ich podporiť aj pracovníci z oddelenia životného prostredia mesta Trnava a nechybala ani žiarska verejnosť. K 90-ke stromov už takmer zabudnutých od rôd jabloní, hrušiek, čerešní a sliviek tak pribudlo 300 ovocných kríkov, ako sú muchovníky, kaliny, trnky, rakitníky, drienie, mišpule, hlošiny, arónie, rybezle, figy, dule a ďalšie. Projekt pokračoval popoludní. Projekt pokračoval o 15. s tým, že o 15. už prišiel pán Váš, ktorý viedol kurz ovocinárstva a v podstate ukázal ľuďom, ako sa starať o ovocné druhy, ako ich štepiť a vysádzať. Výsadbovej akcie do poludnia sa zúčastnila asi 100 ľudí. Na kurz ovocinárstva ich prišlo približne 20. Náš mestský sad je prvým historickým sadom, ktorý bol v podstate založený v rámci Slovenska. My sa snažíme, aby sme tento sad v podstate rozširovali a myslím si, že teda sa nám to darí. Aj počas tohto projektového dňa vysadili okrem kríkov niekoľko druhov duly, ktorá je príbuzná ako jablok, tak aj hrušiek. Plody dule sa najčastejšie využívajú na výrobu kompotov, ale aj vína a destilátov. Dula sa tiež odjakživa používala aj v ľudovej medicíne. Obežnú údržbu stromov, ktoré vysadili na jeseň roku 2017, sa starajú mestské technické služby. O ich úpravu a zdravie sa však od začiatku až doteraz stará krajinný ekológ Ľudový Dvaš. Môžeme povedať, že stromčekom sa darí výborne. Je od nich každoročne starené, či rezom, alebo hnojením. Takže ako môžeme vidieť, sú naozaj krásne a nie sú vôbec poškodené, ani ich nenapadajú žiadni škodcovia. Žiarsky mestský sad podľa lektora, najmä ovocinára Ľudovita Vaša, narastol do veľmi kvalitného a estetického verejného priestoru s vysokou pridanou hodnotou a je výnimočný aj v rámci Slovenska.